Ahoj, tak vás tady vítáme v Doubicích na křivořezání. Já jsem Zdenek, tohle je moje paní Lucka. Tady ty sochy, co tady jsou na dětské hřiště, aby si na ně děti mohly lozit a aby je to hřiště zaujalo. Jo, děláme to podle knížek, podle pohádek. Je to o trpaslících a o zvířátkách, který mají vesničku a vlastně v té vesnici žijou, tak něco podobného se tady snažíme vytvořit pro ty děti, aby si mohli hrát a aby si to prostě mohli užít, i šáhnout si na ty zvířátka. Volám sa Marian Hutíra, pochádzam zo Slovenska, z Oravy. Rezbarčine sa venujem niekoľko rokov, už to je zhruba asi 15 ročkov. Režem trpaslíka, no je to taký mega trpaslík. Je to z jaseňového dreva, trošku ťažšie sa robí, nakoľko to drevo je dosť pružné. V podstate škriatok je to moja prvá taká práca, doposiaľ som nerobil také pohádkové bytosti v zmyslu škriatkov. Pre mňa asi najťažšie bolo dať tomu nejaký tvar, keďže škriatok nie je postava ako ľudská, symetrická, má to veľkú hlavu. Moje Märchen Eibau. Skulptur, diesen Fuchs zu schnitzen. Der wird w rogu. Tak, ja som Pálo Hajdu. Pochádzam zo Slovenska, Michalová od Brezna. A vlastne tu vyradávam zajaca, to je detská. Mein Name ist Frank Winkler. Ich komme aus Königs Wusterhausen bei Berlin. Ich schnitze mit der Kettensäge seit 7 Jahren. Und ich schnitze hier eine Eule, die ich mir aus dem Buch ausgesucht habe. Ein Märchenbuch für Kinder, ja, für einen Spielplatz. Also ich habe mir aus diesem Buch eine Figur ausgesucht, aus dem Märchenbuch. Und zwar diese Eule, die ich hier geschnitzt habe. Každý človek má nejaký talent nejaký, každý niečo dokáže, len treba skúšať, snažiť sa, hľadať, pýtať sa, lebo kto sa pýta, sa dozvie, a kto hľadá, ten nájde. Asi všetko, ne? V tom živote niekomu to trvá krátko, niekomu dlho a niekto celý život hľadá, nič nenájde.
Volám sa Miroslav Mokvík, som zo Slovenska. Vyrezávam už 11 rokov, mám na to školu, umelecký rezbár. Toto je moja popoluška. Túto sochu som rezal 1,5 dňa. Je vyrobená z jaseňového dreva. Jaseň je veľmi tvrdé drevo na vyrezávanie. Bolo s tým veľmi veľa roboty a hlavne veľmi tvrdé.